Ahojte všetci, takže ďakujem, že ste klikli na môj kanál. Dnes si urobíme líčenie na deň, lebo do kancelárie, do práce, do školy. Dúfam, že sa vám toto líčenie bude páčiť. A to je všetko, môžeme začať. Takže na bázu použijem Lasting Finish Primer od Rimmelu. Je takáto biela. Pekne ju rozotrieme. Ja, ako vidíte, som skončila s herpesom, ale už je to lepšie. Mala som ústa napuchnuté ako Angelina Jolie. Keď sa nám báza pekne zasušila, tak použijem môj obľúbený Rimmel Lasting Finish 25 Soft Beige 200. Zapracujeme ho pekne do tváre, aby nevyzeral, aby nerobil efekt cake. Teraz použijem Match Perfection odtieň 030 Classic Beige. Pokým sa nám korektor usuší, teda vpije, tak použijeme Brow This Way na obočie 001 Blond. Mne sa lepšie pracuje s tou gelovou linkou. A potrebujeme túto kefku, použijem túto dlhú, vyčišeme pekne obočie. Tak. Mám rada také prirodzené obočie, keďže ho nemám veľa, tak je trošku tenšie.
Teraz rozotrieme korektor. Ja použijem na to tento štetec, ktorý je tento. To takto pritlačujem. Nech sa to pekne vstrebe. Použijem púder od Catrice All Matte 010 Transparent. Transparentný púder na zafixovanie, aby sa nám make-up nikam nepohol a korektor tiež. Takže to pekne zafixujem pod očami. Tento púder je super v tom, že sa pekne rozplynie na pleti a nevytvára cake efekt. OK. Teraz použijem paletku Deborah. Tento bronzer, potom farbu na líčka a rozjasňovač. Máme to tu všetko v jednom a je to také krásne aj zrkadielko a 2 aplikátory. Použijem takýto štetec, taký väčší. Líčka. Je veľmi pigmentovaná, takže pozor s ňou. Iba takto to naďukám. OK. Použijem rozjasňovač, tento gelový. Pekne ho rozmažem. Použijem na to prsty, s nimi sa mi to najlepšie. Pekne ho rozmažem. Aby tá pokožka vyzerala taká čerstvá. Trošku nad ústa a do stredu nosa. Teraz urobíme trošku také prirodzené oči, pretože chcem lepiť myhalnice. Takže do ohybov použijem túto krásnu farbičku, takú vínovú, pekne do ohybov. Zoberiem si na to aby to bolo presné a pekne to rozblendím. Teraz použijem túto rúžovú, bledunku rúžovú a tu dám do kútikov. Použijem na to takýto štetec.
Potom na celé viečko použijem takýto štetec a použijem túto farbu, tiež tú vínovú, ale zmiešame ju s tou bledou. Iba trošku naťukáme, to bude ako podklad. Chcela by som použiť túto look eyeshadow, zapečený očný tieň numero 13 Nude. Ešte to otvoriť, trošku blbé otváranie to má. Takto krásne vyzerá s trblietkami. A ten by som chcela aplikovať na celé horné viečko. To je taký krásny očný tieň. Ten dáme aj na spodok, pod oko. Krásny očný tieň. A teraz dáme trošku ešte túto do kutíkov, tejto trblietkavej tmavo-hnedej. A na to použijem nejaký maličký štetec, aj takýto maličký šteteček. Ktorým presne nanesiem tú farbu. A potom ju rozblendím. Dáme aj do dolného kútika, pod oko. Krásne. A teraz to rozblendím. Čo najmožnejšie čistým štetcom. Ja použijem takýto. OK, super. A pod obočie použijem tento rozjasňovač. A použijem na to prst, keďže takto bude presnejšie. Ten rozjasňovač je gelový, ale nezalieza do vráskov, nerozpúšťa sa. Pekne zostane stať tam, kde je. Teraz použijeme od Astry spodnú linku. Je taká vo farbe masla. Tak. Použijem túto 36-hodinovú waterproof eyeliner čiernu takýmto hrotom. A urobím iba tak najbližšie k myhalniciam. Linku. Bez zobáčika, pretože budem lepiť riasy
a chcem mať taký denný look. Oči sú pripravené na myhalnice. Zatiaľ ich vykreslím ceruzkou na ústa. Použijem takúto rúžovú. Už má zošuchané aj názov, takže neviem, od aké firmy to je. Vyplním ním celé pery. Ona vyzerá taká neonová, ale keď na nej nanesieme rúž, tak to pekne splynie. A ja keďže mám ten herpes, už taký zasušený, tak by som chcela ho prekryť tým rúžom. Takže toto je tá ceruzka a rúž použijeme od Miss Sporty 033. Má nádhernú melónovú vôňu, aspoň ja tam cítim melón. Nevydrží dlho na perách, ale je príjemný a obsahuje také trblietky. S touto ceruzkou vyzerá super. OK. Teraz nalepíme riasy. Takže budem nalepovať takéto riasy z eBayu. A21. A použijem k tomu eye cream, takéto lepidlo. Takže ideme na to. Riasy máme nalepené a použijeme ešte od Rimmelu Wake Me Up maskaru s vôňou uhorky, aby sme ich prečesali. Takže sa majte pekne, ahoj!